Wyczesana, no. Wiktoria powiedzieli, Ačka z Helou vítajú nás, zás bude deň skvelý. Každý deň sa v našej škôlke niečo nové učíme, kresliť, spievať, recitovať, my sa stále tešíme. Pesnička je kamarátka, všetci za ňou hráme, preto našu milú škôlku veľmi radi máme. A keď všetko dobre vieme, potom rýchlo do postele, rozprávku nám prečítajú naše pani učiteľky. Čo? Môžem ja ísť. Ideš celom. No poď,